Je štvrtok 6.7. Na programe RTV Stará Pazova následujú správy po slovensky. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić mal dnes príhovor k verejnosti, v rámci ktorého okrem iného povedal, že Srbsko sa nachádza v doteraz najťažšej situácii, čo sa týka otázky Kosova a Metochie, a do ťažkej situácie sme sa nedostali vlastnou vinou, ale zvoleným prištinským režimom. Podľa Vučića Srbsko splnilo absolútne všetko, čo sa od neho očakávalo, no aj tak došlo do eskalácie, pretože Priština nechce pristúpiť ku kompromisným krokom. Ďalej hovoril o príleve zahraničných investícií v Srbsku za prvých 6 mesiacov. Výsledok je veľmi uspokojivý, keďže príliv priamých investícií bol vo výške vyše 2 miliárd eur, čo je o 31% viac než za rovnaké obdobie vlani. Keďže podľa štatistík je 3. a 4. kvartál ešte lepší, do konca roka sa dá očakávať ešte lepší výsledok, odhadom vyše 4,5 miliárd eur. Upozornenie pre šoférov. Začali sa práce na rekonštrukcii cesty od centra Vojky po centrum Krneševiec. Cesta je úplne zatvorená a šoféri majú možnosť využiť alternatívny smer cez Busie a Novú Pazovu. Práce by mali byť ukončené do začiatku augusta. Rekonštrukcia tejto cesty je časťou projektu úplnej revitalizácie cestnej infraštruktúry v obci Stará Pazova, a to na ťahu Staré Bánovce, Nová Pazova, Vojka, Krnešovci, čím sa spoja diaľnice Bele Hrad Nový Sad a Belehrad Záhreb. Ešte jedna servisná informácia. Podľa oznámenia z podniku Elektrodistribúcia Srbska, zajtra v čase od 8.30 do 15. hodiny ostane v Starej Pazove bez elektrickej energie vyše 20 ulíc. Ide konkrétne o tieto: Svetosávska, Nepárna strana od čísla 25 do konca ulice, Vuka Karadžiča, Nepárna strana od čísla 1 do konca ulice a Párna strana od čísla 2 po 92, Jovana Popoviča od čísla 1 a 2 po ulicu Branka Radičeviča, Partizánska od čísla 1 a 2 po číslo 10 a 19, Branka Radičeviča od čísla 123 a 132 do konca ulice, Bogdana Vidakoviča, Žarka Zreňanina od čísla 43 a 44 do konca, Radnička Poľská, Desanke Maxinovič, Michaila Pupina, Drinská, Goranská, Dunavská, Zanatlíska, Podunavských Partizánskych odreda od čísla 1 a 2 po ulicu Vuka Karadžiča a ešte ulica doktora Gorana Michajloviča. V piatok sa na území obce Stará Pazova bude organizovať akcia odvozu prázdnych obalov od pesticídov. Dôležité je, aby sa takéto obaly správne skladovali, pretože sa ťažko rozkladajú a znečistujú životné prostredie. Bezpečným odstraňovaním tohto odpadu sa zaoberá Združenie za udržateľné poľnohospodárstvo a ochranu rastlín v Srbsku SECPA. Akciu podporila obec Stará Pazova a do prvej časti zbierania obalov je zahrnutý Surduk, Belegiš, Staré Bánovce, Stará Pazova a Golubince. Vojka a Krnešovci sú v pláne v druhom kole odvozu. Ešte harmonogram, kedy bude zberný kamión kde pristavený. Zajtra v Surduku o 8. hodine, Belegiš 8.30, o 9. na silách Milkovič, Staré Bánovce, okolo 9.30 v Starej Pazove pri trhu s dobytkom a o 11. hodine v Golubinciach na konci Šimanovačkej ulice. Zo servisných informácií prejdeme na spoločenské témy. Nedávno v pokrajinskej vláde boli udeľované tabuľky tzv. QR Quick Response, ktorými sa označujú kľúčové turistické objekty a výrobky v lokálnych samosprávach na území AP Vojvodiny. Tieto tabuľky sú časťou projektu Zvýšenie viditeľnosti turistických lokalít vo Vojvodine. Staropazovská obec získala 4 takéto QR tabuľky a tie sú umiestnené na budove poisťovne, na budove hotela Nikole Petroviča, aj na jeho rodnom dome, kde dnes sídli stredná technická škola. A štvrtá takáto tabuľka je v Golubinciach na budove zámku Šlos, vysvetlila pre RTV Stará Pazova Marína Karanovičová z turistickej organizácie Stará Pazova. Cieľom je spojiť tradičné s moderným a v dnešnej dobe digitalizácie turistická organizácia by si prijala nielen zdigitalizovať, ale aj zvizualizovať celú turistickú ponuku staropazovskej obce. Projekt s QR tabuľkami inicioval pokrajinský sekretariát pre hospodárstvo a turizmus. Do budúcna je v pláne pre moderné mobily vytvoriť aj aplikáciu, vďaka ktorej budú predstavené turistické atrakcie Vojvodiny v znakovom jazyku, čo by bolo jedinečné v celej Európe.
Aj dnes predstavíme žiaka generácie z ďalšej školy v Staropazovskej obci. Je to základná škola Nikola Tesla v Nových Bánovciach, v ktorej v tomto školskom roku bolo 108 akov, z nich 31 skončilo s výborným prospechom. Žiakom generácie sa stal Vaňa Radosavlevič, ktorého komisia zvolila jednohlasne, bez dlhého rozmýšľania. Ďalej plánuje študovať na Zemunskom gymnáziu. Športovkyňou generácie sa stala Natália Poličová, ktorá vyniká vo viacerých športoch. Ako povedal riaditeľ školy Bojan Ivoševič, tohto roku mali len dvoch držiteľov Vukovho diplomu. Oproti iným generáciám boli títo očosi slabší, no zaželal im veľa šťastia na ďalšej ceste dozrievania a zbierania životných skúseností. Tradičná tržnica vo štvrtok v Starej Pazove mala na pultoch zaujímavé venčeky, ktoré sa predávajú len v tomto čase, a to pri príležitosti zajtrajšieho tzv. Ivan Dána, teda sviatku svätého Jovana Preteče. Ženy v celom Srbsku pletú venčeky z ivánskych žltých kvetov, ktoré tvoria základ, pridávajú sa aj iné druhy poľných kvietkov a z poverčivosti sa dodá aj cesnak. Takéto venčeky sa dnes večer majú zavesiť na ploty alebo vchodové dvere na znak ochrany rodiny a môžu tak visieť po celý rok až do ďalšieho tohto sviatku. Ceny venčekov sa dnes na trhu pohybovali okolo 200-300 dinárov, niektoré aj 400, v závislosti od veľkosti a bohatosti zdobenia. Rýchlo sa rozpredali a v ponuke boli aj kytičky ivánskych kvetov, pretože niektoré ženy si pri príležitosti tohto sviatku robia dekorácie s kvietkou radšej sami. V nedeľu 9. júla sa bude konať v obci Stará Pazova netradičné podujatie Speed Hunt Car Show. Je to na parkovisku pred obchodným centrom BIK. Vystavených tu bude viac než 250 modelov tuningovaných automobilov, aké sa nedajú vidieť len tak každý deň. Záujemcovia sa môžu prísť pozrieť od 11. hodiny. Zraz bude mať súťažný aj humanitárny charakter. Bude tu prebiehať súťaž o najkrajší vzhľad vozidla, o najkrajšiu hudobnú aparatúru v aute a podobne. Vyzbierané peniaze pôjdu na účet 7-ročnej Heleny Gavranovej, ktorá bojuje s diagnózou hydrocefalus a nádor na malom mozgu. Zakladateľ týmu Speed Hunt Milan Jovanovič pre RTV Stará Pazova povedal, že sa tu zídu vystavovatelia aut nielen zo Srbska, ale aj z Macedónska, Chorvátska, Čiernej Hory, Bosny a Hercegoviny a 3 auta aj z Nemecka. V nedeľu od 11. hodiny na parkovisku pred obchodným centrom BIK. V piatok počas dňa polooblačno až oblačno a k večeru meteorológovia predpovedajú dážď. Bude teplo s hodnotami na teplomery od 16 do 28 stupňov a čo sa týka vetra, mierne zafúka zo severozápadu. A ešte pohľad do vojvodinského kalendára. Pri dnešnom dátum je zmienka majster Ján Hus. Zajtra oslavuje meniny Veleslav. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.